Ahojte, vítam vás u videa na tému ako eliminovať, aby vám mačky neničili úrodu. Toto video vzniklo na základe toho, že mám záhradku, kde si pestujem v kvetináčoch vyvýšených rôzne plodiny a neustále mačky, ktoré si tu obyvatelia naokolo ochočili a púšťajú ich navon, mi ničia túto úrodu, buď ju celú rozhrabu, alebo si robili z toho svoje toalety. Je to naozaj nepríjemné, lebo ničím vám to neustále úrodu, tým pádom sa stane, že to, čo si chcete robiť ako bio, nemôžete a musíte potom kúpať v obchode, lebo už môžete sadiť iba v danom období. A keď vám to mačka neustále vyhrabe poškodiť, tak nielen, že musím stále chodiť nakupovať do obchodu nové rastliny alebo semená, ale stojí to čas, peniaze, máte to celé zničené a potom nakoniec musíte chodiť aj takto do obchodu, lebo nemáte žiadnu úrodu. Snažil som sa toto eliminovať rôznymi, čo som našiel, takými fintami. Jednou z nich napríklad bolo, že čierne korenie nepomáha a keď zaprší, tak to celé zvlhne. Cesnakom, potom mám proti slimákom takú otravu alebo také niečo, že vraj mačky to odpudzuje ten smrad. Nič z toho ako nepomáhalo, ale našiel som 3 riešenia, ktoré mi fungujú. Alebo fungujú tak, že mačka tam nehrabe a nerobí si z toho ani toaletu. Prvé riešenie je, keď mám kochlíky a mám jahody a ďalšie, tak mám geotextiliu. Tam, kde mám geotextiliu, tak tam som zatiaľ nepostrehol za 5 rokov, že by mačka niečo poškodila alebo niečo urobila. Takže to je prvé, mať geotextíliu pod rastlinami alebo pod svojou záhradkou, pod niečím, čo pestujete. To zatiaľ mi vychádza celkom fajn. Druhá vec, keďže mám menšie kvetinače, tam sa geotextíliu nedá, kde vlastne keď si dáte sadenice, tak je to ťažké, proste musíte to v náčiatku dať a nerátate si, že na to mačka nejak bude ničiť, respektíve mačka si väčšinou chodí na, si vyberie nejaké miesta a na tie chodí neustále. Takže na to, aby som eliminoval tieto miesta, tak používam takéto špajdle. Tieto špajdle majú ostrú špičku. Ich vlastne zapichnem a vytvorím z nich taký kruh a potom ešte do stredu. Tým pádom, že je to ostré fakt to pícha, tak mačka tam prestane chodiť. Nevýhoda je taká, že popíchať sa môžete aj vy. Takže to je taká nevýhoda tohto riešenia. A tretie veľmi dobré riešenie, to som si všimol u suseda, ale on to má trošku urobené inak. On má velikánske kochlíky väčšie ako ja, si ich robil svojpomocne a cez ne dal také velikánske láty. Keď dal tieto láty, tak vlastne mu mačka nechodila do toho. Ja som to urobil inak. Mám bambusové tyčky, ktoré sa dajú kúpiť aj v záhrad, v tých veľkých záhradných centrách. Takže mám bambusové tyčky, ktoré sú také dosť veľké, ja mám také menšie kochlíky, mám kochlíky, kde sú veľké, tam mám jahody, alebo nie, tam je proste geotextília. Tie neriešim, riešim tam, kde mám čisto len zeminu. Takže cez tie kochlíky, to sú tuším, že 80x40, také plastové a potom mám rôzne kruhové a tak, tak cez tie vlastne dávam 3 bambusové tyčky, no, tak aby mohli cez to rásť rastlinky hore. Ale mačka zrejme, to je taká, ako si to ja asi predstavím, že ako to funguje. Zrejme mačka, keď vstup a tým, že je ešte je tam ešte rozdiel medzi úrovňou kochlíkov a zeme, je tam dosť veľká medzia, čo len poviem, príklad 8 cm, tak zrejme mačka, keď do toho vstúpi, tak celé tým, že sú tie tyčky gulaté, takže mi sa to celé pohybilo, vidím, že musím tie tyčky chodievať pravidelne naprávať každý deň. Buď to môže vietor spúknúť, ale skôr na tom, že mačka to urobí. Vietor tam v tej časti až taký nemám. Takže vyzerá to tak, že mačka keď na to vstúpi, tým, že je to gulaté a závisí, kde vstúpi, tak sa to môže všetko pohnúť. Ako náhle sa, viete, aké sú zvery, psi a mačky. Keď sa niečo pohne, hneď sa zlakne, utečie. Takže možno, že aj to, že je to gulaté, tie tyčky, tak to spôsobuje to, že vlastne mačka tým pádom prestane tam chodiť, lebo sa toho bojí, nevie, čo to je, ako to funguje. Teda to je, vychádzam z mojich skúseností, neviem, či to tak reálne je, a mi to tak pripadá, že takto to asi funguje a tým pádom naozaj, odkedy som nasadil tieto tyčky, to je od jary, tak vlastne nemám momentálne s mačkami žiaden problém. Chvála Bohu, ešte čo sa občas nájde, tak to je na trávniku, čo ma hnieva, lebo naozaj, keď chce niekto mať mačky, nemám nič, je to zlaté zvieratko, ale nech si to chová u seba. Nech mi to tu neobťažuje, nech ja nemusím tu, keď idem kosiť si najprv preženú celý trávnik, či tam nemám
označkované niečo od mačky alebo podobne. A naozaj, koľkokrát aj u nás na Facebooku dávajú, nevidel niekto našu mačku, je zlatá, krásna, super, ale už som sa raz tak nahneval, že som napísal, že už viem, komu tá mačka patrí, pošlem vám faktúru za škody, ktoré mi spôsobila. Bo naozaj, nie je to žiadna sranda, sa to nezdá, že mačka niečo rozhrábala, robí si to vedu, nie je to žiadna veda, je to naozaj problém. Vy si idete robiť biozahradku, vy si to idete pestovať, nakúpite si za peniaze dosť veľké, hlavne sadinice a podobne, všetko to zasadíte a máte to o týždeň zničené. Vy musíte ísť znovu, tam kde si to kúpili, to stojí peniaze, cestovanie, čas, nakúpiť zase znovu, naozaj tie sadenice ročne, ako ja keď nakúpim, tak 100 až 200 mám, tak keď vyjdu sadenice. A keď to máte robiť znovu a znovu, tak to už nie je jedna sranda a nakoniec už dojdete do obdobia, kedy už sa nepredávajú. A čo vám ostáva? Ísť len do obchodu nakupovať si to, čo ste si tu chceli vypestovať. Takže nie je to žiadna sranda a preto ja to som dosť nahnevaný, že ľudia si tu chovajú mačky, ale nemajú ich u seba v dome alebo nejaké voliere, ale ich tu voľne púšťajú a potom nám tu robia škodu. Takže toto je také video, také tri rady, to znamená geotextilia v prípade menších aplikácií, hovorím menšie, toto je na menšie aplikácie, keď máte kruhové kvetináče, tak zapichnutie to ostré špajdle a nebude mať z toho hlavne toaletu, to je hlavne kvôli toalete, aby nechodila robiť si z toho toaletu. No a potom tie bambusové tyčky, proste takisto toaleta a vyhrabávanie. Možno, že to súvisí s toaletou, neviem ako fungujú mačky, ale proste má som rozhrabané, zničené sadenice, semienka, čo som dal, proste naozaj ma to hnevalo a určite to nepoteší nikoho, keď každý deň dojdete ráno skontrolovať, čo ako sa darí a vidíte, že máte zničenú polovicu v úzovkách záhrady. Takže to je pre dnes teda všetko, ďakujem za sledovanie, budem rád, ak podporíte moju tvorbu a dáte mi odber, like alebo napíšte nejaký komentár, ako vy riešite tieto problémy. No, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent